Čaute ľudia, ja vás vítam pri... počkaj, tu mám bossa nejakého. Dobre, ja vás vítam samozrejme pri novom videu. Dlho som nevydával videjka. Takže mi prosím odpuste za to, že som dlho nevydával videjka. Takže vidíte, dobre. Joj. Rino toasty, Rino. Teraz budeme mať ospedla. Chceš do indexu? Čo? Toto, no... Netreba, ja index nerobím. Alebo aj nechať, lebo to predám. Tak predaj, kama, len tak, čo takto ani v indexu nie je, to je limitka. Vlastne hej, no. Samozrejme, prepáčte ľudia, ja som sa zabudol ešte všetkým predstaviť. Ja samozrejme aj môj bratranec tútok. Som to hneď začal z hurta. Som s ním nenatáčal. Ja som na druhom účte, no. Áno, ukradni mu účet. Ale mám ho naspäť, nie? Áno, máš. Už som ti poslal aj údaje, všetko. Tak áno. Kamoško. Napríklad ja vám môžem tak ukázať youtubejsku. A pripravte sa, píšte dole do komentárov, do tých dvoch shortov súťaž o Dragon Cannelloni a Mr. Kirot. Takže čo najrychlejšie píšte a budeme losovať. Kamo, odkiaľ mám mím Lucky Egg? Ono ti to takedy... Neviem, skáďam. Aha, nám tu ide godly, ľudia, pozri. Nám tam ide godly. Musím si to trošku dať ďalej tú kameru, lebo to je hrúza. Počkaj. Tak, dobre. Už vidíte všetko, dúfam, no. Už to vidno dobre. Otváram mím Lucky Block, že Lucky Block vajíčko. Ľudia, a pripravte sa, nová verzia bude. A to... Prepačte. A to Steel Brayrod budeme natáčať. Lebo nás to už aj tak, nás to ani nebaví, takže to bude len tak pre zábavu pre vás. Jeboj. Tak sa môžete tešiť. Nás viac baví toto. Áno, Versus. ľudia, ak si videli to update video, nás to strašne bavilo. Ale teraz je to totálna blbosť. Akože nemyslíme to v zlom, hej, ale proste nás to nebaví. Mať to. Nás viac toto baví. A ľudia, a ak proste drťte to, aké bude Frozen, tak hlavne to. Áno, alebo to drťte aj vtedy, keď bude tá, neviem ako sa to volá ten event, ale tam bude taká hviezdička. No zlatý event sa mi dá, alebo dačo to také. Samozrejme, mne tam spadlo dneska ten Los Tralaritos. Hej. A z toho mám, že mi padol ten Los Tralaritos, som musel urobiť jednu suprovú vecičku. A to je priamo sem. Vidíte? Tam. A som musel hneď vykraftiť. Samozrejme, mne to je jedno, že som tam dal toho Los Tralaritos, lebo nie sú tie veci na nič. Ale mohli sme urobiť súťaž, ja som trúba. Ale ja som nevedel, že budem robiť také ešte súťaže, takže... A ľudia, ak chcete, napíšte dole do komentáru, bude, ak chcete súťaž o Ring Bus v štýle Brayrod. Lebo ja to nehrám, ja budem proste rozdávať random ľuďom, čo budú písať dole do komentárov. Prosím, môžem. A ty vylosujem troch a trom dám troch Brayrotov. A jeden, čo sa mi najviac zapáči, ten komentár vyhrá Ring Bus. Aha, Ruby. Nepáči sa mi, lebo to také... som sa zľakol. Samozrejme, ak sa pýtate, že čo to bolo, tak to robí táto kartička. Takže... Samozrejme, už ideme končiť s videjkom, alebo ešte nie? Alebo ešte nie, ale kto bude písať do komentov, dostane toto a toto za free. Úplne za free. Tak to asi troška riskuješ.
To dáme takto, ale to... Kľudne. Ale to není, dúfam, ten môj Los Secolitos. To moje. To tak vyzerá. Ale kebyže je mňa, to je čo? Puč. Ja ich mám ešte asi 3. OK, takže Spamujte. sme na konci videa. Som rád, že ste si pozreli nové videjko. Dúfam, že si ho pozrite, lebo ak nie, tak nebude žiadna súťaž. Nikto nevyhrá. A to sa môžete podakovať niekomu. Takže dúfam, že niekto vyhrá tú súťaž. Ja si ho pridám do friendov a samozrejme, ak sa mu bude tutok pánkovi chcieť, tam tutok, tak urobíme to s ním, aj tú súťaž, že bude aj on na kamere. A to je všetko, čo som chcel povedať. Ešte ty chceš čo povedať, či nie? Čo je za kokotank? Kokotank. Ty máš kokotank? Neviem, či máš. Dobre, tak. Ľúčim sa s vami. Ľúčim sa s vami a zatím pa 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 pa.